Chalani z Topolecké určite vedia, že musia tento druhý pokus bodovať, lebo v prvom pokuse to bolo NDčko. Aby nebola podrobená. Priemiesna štvrtá priečka v líke. Zatiaľ to vyzerá veľmi pekne. Ale dajme tú vodu. Dano, zastrekni, aby tam bol čas. Či Dano má? A nevieme to dať, nevieme to dať. Aj, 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 tak toto je smola.